V kalendári podujatí mesta Holíč má svoje trvalé miesto aj každoročné stretnutie darcov krvi. V tomto roku sa uskutočnilo 24. novembra v priestoroch Kultúrno-osvetového centra. Na slávnostný podvečer prijalo pozvanie 60 dobrovoľných darcov krvi. Hosťami stretnutia boli predsednička miestneho spolku Slovenského Červeného kríža Myjava Anna Durcová a Monika Gašparová z hematologickej ambulancie Myjavskej nemocnice. Po doznení piesne v podaní ľudovej hudby základnej umeleckej školy primátor v príhovore vyjadril vďaku holíckym darcom za ich ochotu nezišne pomáhať zachraňovať životy a zdravie tým najcennejším vlastnou krvou. A chcem vám nielen v mojom mene, ale v mene zastupiteľstva mesta Holíč a všetkých jeho obyvateľov a občanov poďakovať za to, čo nezišne robí. Bodaj by vás bolo čo najviacej. Slová vďaky zazneli aj v príhovore predsedničky miestneho spolku Slovenského Červeného kríža Jany Filipkovej. Holíckym dobrovoľným darcom poďakovala za ich ušlachtilé poslanie mestu Holíč za finančnú i nemateriálnu podporu miestneho spolku. V jeho evidencii je v súčasnosti 344 dobrovoľných darcov krvi. Je potešujúcou skutočnosťou, že o štyroch z nich sa v tomto roku rozrástol počet držiteľov zlatej plakety Jana Janského. Priamo v sídle Medzinárodného výboru Červeného kríža v Ženeve si prevzali toto ocenenie Silvester Štefánik, Peter Čermák, Štefánia Matulová a Richard Binka. Je to pekné ocenenie, ja som si to ani pořádne neuvedomil, že už je to tolik odbieru, ako ak som si to spočítal, tak som zistil, že už mám přes 40, ale ani mne to nedošlo proste. Ale tak je to pekné, že proste takovéto ocenenie človek dostane, poteší to. Nie, zatiaľ mám to šťastie, že som zdravá, že nemám ani žiadnu operáciu, ani žiadny úraz, takže som rada, že som tak, ako som. Pokiaľ som zdravá a môžem darovať, tak a pomôže to niekomu, tak prečo nie? V slávnostnom prípitku primátor vyslovil presvedčenie, že doterajší darcovia budú vo svojej humánej aktivite naďalej pokračovať a pridajú sa k ním aj ďalší, ochotní nezišne darovať svoju krv. A pokiaľ by sa dalo, tak áno, len viete, ako to je. Niekedy to nevychádza časovo a niekedy sa to nedá zdravotne, takže zatiaľ sa to dá, tak pokiaľ sa bude dá, tak budem chodiť. Pokiaľ mňa zdraví, ako bude držet a pokiaľ nebudú mať problémy, tak určite pokračovať budú. A ten žádný, mne to problémy žádné nedelá, aspoň ako nejaké zdravotní nebo ani psychické, takže pokiaľ bude možnosť, budú pokračovať dál. Príležitosť darovať krv budú mať záujemcovia už čoskoro. Najbližší spoločný odber sa uskutoční na hematologicko-transfuziologickom oddelení Fakultnej nemocnice v Skalici 9. januára budúceho roku.